Mám bordel. Dostaneš pokutu. Promiň, já to nestihla, já na to zapomněla. Já jsem Ivona Remundová a ve 41 letech jsem zjistila, že mám ADHD. Můj neurodivergentní život mi přinesl stovky nezvládnutých emocí, pozdních příchodů, zapomenutých schůzek a nedokončených projektů. Ale taky schopnost za jednu noc dohnat to, co by jiným trvalo týden. S manželem Filipem dokumentujeme moji cestu. Od diagnostiky přes terapii až po setkání s odborníky z celého světa. Tohle je Klid v hlavě. Dokumentární podcast pro neurodivergentní lidi a ty, kdo je chtějí pochopit. Celý díl si můžete poslechnout na platformách herohero.co/klid v hlavě podcast a forendors.cz/klid v hlavě. Děkujeme, že jste tu s námi. Ano, nahráváme. Takže já jsem vám jenom k tomu chtěla říct malinko víc, jakou to má vlastně genezi. Já jsem dlouhodobě v životě mě trápily problémy, kterým jsem úplně nedokázala najít nějaký společný jmenovatel a ty problémy jsem nějak řešila různě, kompenzovala, jak už dneska vím, že se to jmenuje, kompenzovala a řešila po svým. Od různých porad s kamarády, s rodinou a na té škále, když se posunu do úplného extrému, tak až po jako rozhovory s kartářkama. Takže je mi teďka 41 a ve 40 minulý rok na podzim jsem díky blízkým přátelům, kteří mě navrhli prozkoumat možnost, jestli náhodou by to nemohlo mít společný jmenovatel, všechny ty moje problémy jménem ADHD, tak jsem díky nim se do toho pustila, vyhledala jsem psychiatričku paní doktorku Holčapkovou tady v Praze, se kterou vlastně docela rychle jsme přišli na tou diagnostikou, že skutečně se spousta těch mých potíží týká poruchy ADHD s hyperaktivitou a impulzivitou, tahle ta kombinace. A protože jsme s manželem oba dokumentaristi a jsme takový jako analytičtí, baví nás ty věci prozkoumávat, když už tak už pořádně. A jedno z těch témat strašně silných je pro mě ta jako dívka a žena s ADHD. A zatím jsme mluvili vlastně v tom našem podcastu jednak teda nahráváme tu moji léčbu, přímo paní doktorka Holčapková souhlasila s tím, že to prostě budeme natáčet. Takže je to zaznamenané úplně jako do detailu to, jak já tou léčbou procházím. A zároveň jsme mluvili s panem doktorem Ptáčkem a s ním jsme mluvili hodně obecně o tom, probrali jsme to jako zevrubně ADHD jako problém. Pak jsme mluvili s panem doktorem Jiřím Renkou, s kterým jsme to taky probírali spíš tak jako zevrubně. A právě s vámi bych ráda mluvila o té specifičnosti především. Teda samozřejmě, že mně se bude mozek rozjíždět do všech různých stran, takže určitě to nebude jenom o tom. Ale ta kostra toho našeho povídání, jsem si říkala, že by mohla být tahle ta linka toho jako dívčího ženského života s ADHD. Takže to je takové nějaký jako úvod toho, kde sme teďka. Ďakujem za úvod a ja sa veľmi teším aj to, že sa o tejto téme hovorí a že sa o tom hovorí citlivo, bo naozaj je ten samotný vývin jednak svetový, jednak na Slovensku, ako sa vníma ADHD, že akým spôsobom sa to mení, takže čím sa dostane bližšie k tej realite, tak veľmi sa teším z tohoto počinu. Áno, že je to skvělé. To je skvělý. No, tak možná mě napadá teď první otázka, jestli ta slovenská realita je podobná té české, co se týče vnímání ve společnosti. Tady v Čechách se setkáváme jako s několika reakcemi takovými základními na to, když třeba člověk se sám jako někomu svěří, nebo když pustí do světa tu zprávu, když se takzvaně vyautuje, že má ADHD, tak jedna z těch reakcí je, jo, to má dneska každej. A druhá
s tím spojená reakce, ono je to dneska moderní, takže se jako každý chce být něco speciálního, takže má ADHD. A potom samozřejmě ještě ve velkým, a to i ze stran některých jako odborníků, je to, že to neexistuje, že to jsou zlobiví kluci a některé zlobivé holčičky, kteří jsou nevychovaní a je potřeba léčit výchovu a ne nějakou jako poruchu, která podle nich neexistuje. Tak by mě zajímalo, jaká je realita na Slovensku. Na Slovensku je to také podobné, že záleží od kliniky, záleží od toho, že aký lekár, ktorý psychiatr, aký má náhľad, naozaj aj s kolegami. Vidím, že ten posun, naozaj tým, že sa o tej téme viacej hovorí a je to celkovo, vravím, že taký zaujímavý posun, lebo od toho, ako sa to volá, že moral deficit control, teda deficit moral control a ľahkú mozgovú dysfunkciu, že vlastne to prešlo takým tým, že áno, že mám ADHD, dokonca mám ADHD v dospelosti, až teraz je na Slovensku až taký extrém, podobne možno v Čechách, ale takisto aj v zahraničí, že chválenie sa svojim ADHD. Mám ADHD, tak napíšem o tom knižku, robím o tom podcasty a že naozaj toto na jednej strane je skvelá tá osveta a na druhej strane naozaj niektoré to poňatie je také, že sú tam aj iné diagnózy ako ADHD a môže to práve uškodiť práve tým ľuďom, ktorí zdráhajú sa a nejdú na tú diagnostiku, pretože sa im zdá, že to nemajú až také výrazné, alebo že tieto prejavy nemajú. Alebo presne ten, že každý má ADHD, tak celá spoločnosť má ADHD, tak treba s tým niečo urobiť. Takže je to veľmi podobné, ale sa mi zdá, že čoraz viacej vzrastá počet ako psychologov, tak hlavne psychiatrov, ktorých veľmi potrebujeme do toho zapojiť. Aj vlastne pani psychiatričku vašu, že poznám práve aj z podcastu a tým, že sa tomu nejakým spôsobom venuje, tak je skvelé, pretože naozaj niekde ako pri ADHD v dospelosti je tá liečba niekedy nevyhnutná. Že ako ste sama povedali, že tých nových začiatkov už bolo toľko, že však a teraz konečne idem na tom zapracovať a konečne s tým niečo urobím, že naozaj už čím ďalej sú tí ľudia viacej vyčerpanejší a toto už im nefunguje a potrebujú nejakú inú pomoc. A práve medikácia je jedna z tých pomocí, s ktorou sa to dá rozbehnúť, ale iným spôsobom ako predtým. To mi připomíná mě, to jak teď popisujete, že těch nových začátků bylo milion a s těma novýma začátkama a s tím, jak kolikrát to nevyšlo a kolikrát to selhalo, ten plán na to, že to budu už dělat jinak a že už nebudu zklamávat to svoje okolí a nebudu ho naštvávat a nebudu ho zrazovat, tak s tím přichází jako po každé mi přišlo, že ta frustrace je větší a větší a větší, až už pak člověk vlastně se dostane do takové paralýzy, že už radši nic neslibuje a už se ani, připadá mi, že se pak člověk jako má tendenci už ani neomlouvat, protože už že už se omluvil tolikrát a tolikrát už to nevyšlo a ty lidi už tak jako jenom sklápí oči a říkají, no, to je prostě tak. Že se vlastně velice lehce člověk dostane do toho stavu té paralýzy, kdy už to pak třeba ani nechce zkoušet, protože už vůbec neví, odkud by začal a 1000krát to nevyšlo. Tak to, ano, to je mi veľmi blízky. A to omlúvanie je a ospravedňovanie sa je tiež taký jeden z takých znakov ľudí z ADHD. Hej, že prepád zase čokoľvek, prepád za moju existenciu vôbec, lebo už ako keby tak vnímam človek to, že ako pôsobí na iných ľudí, akým spôsobom zlyháva v tom svete, že áno, už len príde a 1,000,005 ospravedňujem, meškám minútu, ale ospravedňujem sa a SMS-ka začne tým, že sa ospravedňujem a už niekedy to štartuje aj tú druhú stranu, že už automaticky teda nejakým spôsobom na to reaguje. Mne napadá ešte v rámci tohoto, keď sa bavím aj o tom, že ako to ide tým životom, takže to tak vnímam, že to ide tak na vlnách a že je to také vynáranie a ponáranie. A že človek z ADHD zrazu sa cíti možno lepšie, má ako
keby takú dočasnú stabilitu, tak sa vynorí, zrazu má náhľad na ten život a teraz áno, a teraz toto musím zmeniť a toto potrebujem zmeniť a potrebujem zmeniť stravu, potrebujem zmeniť cvičenie, potrebujem zmeniť toto, vzťahy s druhými. A jak sa snaží naozaj a tým, že vlastne dá všetko do toho a ide na 1,5 miest a snaží sa na 1,5 miestach zmeniť svoj život, tak sa za týždeň a pol vyčerpá a znova ako keby sa ponorí a znova vlastne príde k takému tomu vyčerpaniu. A to krásne na ADHD, čo je, že áno, ten nový začiatok, že mám energiu, že chcem niečo zmeniť a že mám predstavu, že ale áno a cez víkend to všetko stihnem a toto sa stihne a budem šťastná a teraz to idem od základov zmeniť a ten človek tomu naozaj verí, aj keď dáva tie prísľuby tým ostatným, tak to je smutné, že potom s tým vekom, naozaj niekde po 35-ke, po 40-ke, už aj toto nadšenie klesá. Čiže ten človek prichádza aj o tú, ako keby úplne naivitu v tú vieru, že ono to bude lepšie. Takže tu na väčšinou prichádza a vyhľadá pomoc, preto veľa ľudí je diagnostikovaných, najmä žien, ktoré si stále myslia, áno, že ja to nejakým spôsobom dám po 35-ke, po 40-ke a tak ďalej. Všechno, co zde sdílíme, má za cíl informovat a vzdělávat. Nevydáváme žádné lékařské rady. Pokud máte podezření, že byste mohli mít ADHD, hledejte odbornou pomoc. Náš podcast vás může pouze inspirovat nebo podpořit. Vy jste se ještě dotkla zajímavé věci, kterou bych taky s váma chtěla probrat, a to je ten náhled na ADHD, když bych představila tu škálu jako od extrému do extrému, tak na jedné straně je ten, jako bych to nazvala, americký přístup, jako ADHD je super, to jsou ti Einsteini a ti Edisoni a ti prostě ty skvělí kreativní lidi, kteří jsou úplně bezvadní a berte to jako dar, je to skvělý dar. A na té opačné straně škály zase ten druhý extrém. Porucha, nemoc, léčit se, hrůza, dysfunkce mozku. Jo? Mám dysfunkční mozek, mám prostě nedovyvinutý mozek, takže jsem nemocná, jsem špatně. A to je jako obrovská škála těch pohledů mezi tím. Tak kde vy to třeba, kde vy si stojíte, nebo kde vidíte ten svůj pohled na té škále, na ADHD? Ja skôr beriem, že to nie je dar, ako sa uvádza, aj veľa knižiek je, áno, ADHD ako dar. Môže to byť dar, niekde to prináša iný spôsob myslenia, tak práve kreativita, tvorivosť, to rozbehnutie sa do biznisu, do robenia vecí, do projektov, že to je skvelé, potom naozaj taký odstup niekde od tej spoločnosti, že vidím veci inak, že mám iný vhľad a niekde, že mám ten drive a to je, že to môže byť, áno, že na jednej strane dar, na druhej strane, áno, keď si pozrieme aj tie štatistiky, že ľudia z ADHD zomierajú skorej, niekde Barkley uvádza o nejakých 11 až 13 rokov skôr, naozaj zdravotné rizika, kardiovaskulárne, obezita, častokrát u ľudí z ADHD, častokrát deti sa nedožívajú dospelosti kvôli rizikovosti v správaní a takisto úrazom, pretože sa hovorí teda o vestibulárnom aparáte tiež, ktorý je nejakým spôsobom narušený. Takisto vlastne finančné zabezpečenie, sociálne vzťahy, viacej násilia v sociálnych vzťahoch, viacej rozvodovosti, že aj tá kvalita toho života človeka z ADHD môže byť oveľa nižšia oproti tým ostatným, pokuty, pravím úrazy, havárie, a vlastne ešte závislosti. Neliečené ADHD niekde naozaj, že prichádza možno skorší nástup demencie podľa určitých teraz výskumov, že ak sa tým človek nezaoberá, tak naozaj niekedy v 60-ke, niekedy aj skorej, že prichádza veľmi zhoršenie kognitívnych funkcií. A ak by som pracovala tam len možno v takej sfére, kde pracujem ako terapeutka s ľuďmi, ktorí si môžu dovoliť terapiu, môžu platiť za terapiu, môžu platiť za psychiatra, pretože vlastne áno, že v rámci takej tej privátnej sféry, tak áno, vidím veľa skvelých ľudí a že milujem svojich ľudí z ADHD, pretože naozaj vidím tú kreativitu, vidím, akým spôsobom na jednej strane trpia a na druhej strane vidím tie ich dary, ktoré majú vlastne v rámci seba, nie možno v rámci toho ADHD, ale pomáha teda im niekde aj to, že sú iní
A na druhej strane som robila aj s deťmi v Centre pedagogicko-psychologického poradenstva a prevencie a tam vidíme tých neúspešných, tých, ktorí sa do terapie nikdy nedostanú, tých, ktorí skončia na ulici, skončia na odvykačkách, skončia vo väzení a týchto ľudí a povedať im, že ADHD je dar a teraz je zase len na vás, že ste to nevyužili, tak mi príde veľmi scestné a si myslím, že nepravdivé. Takže má to, áno, môže to byť výhoda niekde a zároveň ako dar by som to celkom neuvádzala. Ono taky z mých zkušenosti strašně záleží na tom, taky do jaké rodiny se narodíte a do jakého místa se narodíte, jak je tam jako základní zaměření. Takže když budu mluvit o sobě, já jsem se narodila na Jižní Moravě v roce 83. Jižní Morava je známá svojí jako konzervativností oproti třeba jiným částem tehdejšího Československa. A to ADHD děvče, ta malá dívenka, která pořád mluví, poskakuje, není chvíli klidná, nejradši se baví s klukama, což je jako další velký téma, takže je okamžitě označená za nějakou jako neslušnou nebo neustále jako flirtující. Tak to si představuju, že má ještě o trochu těžší, než třeba stejně ADHD dívka, která se narodí v newyorské rodině pankáčů, kteří oceňují to, že dítě je živý a dělá si pořád, co chce a jako nevadí to tolik. Že i tohle je něco, podle mě, co obrovsky ovlivňuje to, jakou dostanete tu základní zpětnou vazbu v tom jako raném dětství na to. Rozmýšľam, ako to je a že ako aj pre rodinných príslušníkov a častokrát jednak, keď hovoríme o dedičnosti, tak ktorý z rodičov má ADHD, akým spôsobom na to pristupuje. Aj to delenie možno, že kde je to tá prejav ako keby ten kombinovaný alebo hyperaktívny a kde je skorej ten nepozorný, možno niekedy až úzkostný, ako to závisí na tej interakcii rodičov. Väčšinou mám skúsenosti, že keď mama je tá akčná, hyperaktívna, neposedí, tak to dieťa sa skorej odpája a má skorej ten nepozorný typ, ale záleží na tom naozaj, že je to úplne rôzne. A potom ako vlastne tá mama alebo otec vnímajú seba, kde tiež majú možno s týmto problémy a vidia potom tie reakcie toho okolia a že naozaj, že hanbiť sa za to dieťa, áno, že hej, že zase počujem, zase sa o nej hovorí, zase je to a rozdiel medzi ADHD a ADD, možno ADD sa nepoužíva, ale tým nepozorným typom, že je veľký, áno, že kým tu nám možno si nevšimnú to dievča, ktoré je zoom out niekde, kde má tie úrazy, má nejaké tieto veci, ale v tej škole je úplne ako keby, že odpojené od seba, tak práve dievča z ADHD, ktoré je hyperaktívne, ktoré neustále na seba upozorňuje, ktoré stále rozpráva, stále je v pohybe, tak áno, že zniesť aj tú kritiku toho okolia a nezačlenenosť do škôlky, áno, ona je problematická, tak ju ani do škôlky nezoberieme, alebo do školy a vyrušuje v triede neustále poznámky, tak naozaj už od začiatku, jak sa formuje to sebavedomie a vnímanie seba vo svete aj v souvislosti s rodičmi, so společnosťou. Tady v podcastu sdílím svůj vlastní příběh s ADHD. Každý z nás to má jinak. Jiné projevy, jiná cesta k diagnóze nebo jiné léčebné postupy. Můj příběh vás může inspirovat, ale nemusí vůbec odpovídat tomu vašemu. A je to tak v pořádku. Já bych se vás chtěla zeptat, vlastně něco, co zatím nevím, týká se to té dědičnosti. Když zjistím, že mám ADHD, znamená to, že nutně někdo z mých rodičů to musel mít, nebo se jde narodit s ADHD, přestože ani jeden z rodičů to nemá? Teda je množstvo výskumov, že čo sa týka tej dedičnosti, tam sa to naozaj potvrdilo aj u dvojčat vlastne, ktoré boli vychovávané zvlášť a tak ďalej, aj tá ako genetická dispozícia. Teraz už ideme naozaj aj do tých génov, že postupne sa odhalujú, že ktoré gény interagujú, ktoré sú zodpovedné.
A ide tiež o to nastavenie toho človeka, že ako to je, do akej situácii sa človek narodí, lebo máme nejaké genetické predispozície, ale tie sa napríklad nemusia prejaviť, že ak má tá rodina dostatočnú podporu, ak má to dieťa dostatočnú podporu, tak na tom spektre ADHD nemusí byť až tak extrémne. A to možno ovplyvňuje. A zároveň to môže byť naozaj nejaké otravy, čo sa týka počas tehotenstva. Môže to byť naozaj, že sa ako keby že prejaví to ADHD pri komplikovanom pôrode alebo ďalej možno nejakou sociálnou izoláciou, ale nie je to, že výchova. Áno, že to sa zistilo, že výchova áno, môže mať vplyv na to, že akým spôsobom to dieťa to ADHD prežíva, ale nie je to, že zle vychované dieťa. To sa, chvála Bohu, už výskumníkom podarilo vyvrátiť, čiže takto to nefunguje. A hovorilo sa veľmi o tom, že alkohol vlastne mama, ktorá užíva alkohol v tehotenstve, že to môže byť. A cigarety, ale napríklad sa zistilo, že lebo tá závislosť na tých cigaretách bola taká výrazná a zistilo sa, že áno, ale tí mami fajčia aj v tom tehotenstve kvôli tomu, že majú ADHD. Takže to nie je kvôli tomu, že by si len tak z núdze zapálili, ale naozaj, že na základe tej diagnózy potrebujú aj v tom tehotenstve fajčiť, lebo ich to ukludňuje. Jinak by to nezvládli. Takže tam je potom těžký rozklíčovat, jestli to dítě má ADHD kvůli tomu, že matka kouřila, anebo kvůli tomu, že to má geneticky, je k tomu geneticky předurčeno, anebo trochu obojí. Práve s týmto fajčením také zaujímavé štúdie boli, že sa zistilo, že naozaj, že väčšinou, že tá mama mala ADHD. Áno, že tam už bola teda niekde tá predispozícia. Tak já bych se s váma chtěla podívat na ty jednotlivé fáze života ženy, dívky a ženy, která má ADHD. Jak rychle se to vlastně dá rozpoznat, jestli tato holčička má ADD nebo ADHD, kdy se projevujú nejaké první známky toho? A za mňa je to, niektoré záleží aj od tej osvety a toho všetkého, kto sa pozerá, ako sa pozerá, akým spôsobom tam pozeráme, že či tam nie je trauma napríklad, alebo sú tam nie nejaké iné dedičné záležitosti, kde sa to naozaj vymyká už niekde tej norme. A potom sú rodiny, kde naozaj viacerí členovia majú ADHD, takže tam diagnostike príde veľmi skoro, v nejakých 2-3 rokoch niekedy. Čo je teraz otázne, že aj na čom sú také tie diskusie medzi odborníkmi je, že či tú liečbu vlastne stimulantami nezačať už v tom ranom veku, 2-3 rokoch. Na jednej strane nevieme, aké sú tie výsledky, nevieme, akým spôsobom, že to dlhodobo ovplyvní to dieťa. Na druhej strane sa ukázalo, že tam je ešte tá neuroplasticita toho mozgu a že niekde sa vychádza z predpokladu, že ak by sa tie lieky dali dieťaťu už vlastne v takomto rannom štádiu, tak z toho ADHD, ako keby, že ten mozog tou plasticitou do 5. 6. roku, že ešte by sa mohol vlastne nabehnúť a dozrieť a vlastne k tomu ADHD alebo výrazným prejavom ADHD by neprišlo. Tak to je teraz taká zaujímavá otázka. Zase dávať 2-3-ročným deťom amfetamíny, stimulanty. Je to otázka, uvidíme, že čo priniesie výskum, akým spôsobom to je, ale napríklad tak, čiže tá odpoveď bola, že áno, niekde už pri tých 3 rokoch, že sa dá zistiť niekde už aj skorej naozaj dieťa, ktoré je viacej motorické, napríklad pri ADHD sa vie, že tie deti ako keby to motorické centrum dozrieva skorej, že viacej behajú a nevidia auto, že ide po ceste alebo nejaké takéto, že prekážky potrebujú byť teda v pohybe. Áno, že tie centra ostatné dozrievajú neskôr. Takže už v tomto môžu byť viditeľné znaky ADHD. Bych vám teďka ukázala fotky z mého dětství od babičky, kde jsem trávila hodně času, tak na každé té fotce mám někde nějakou odřeninu. Buď to byly kolena a lokty vždycky, to si nepamatuju jako jednu část svého dětství. Maminka s tatínkem to potvrzujou, že to jsem měla vždycky odřený, ale pak tam ještě byly, jako občas na některých fotkách byly ještě odřený i tváře nebo čelo, že opravdu bylo vidět, že tohleto děvče má nějaký problém. A tu nálepku, kterou
teď si už představuju po tom, co se tím trošku zaobírám víc, že nás bylo hodně, kdo velice rychle jako děvčátko dostal nálepku, ona je jako kluk, chová se jako kluk a to se musí nějakým způsobem dovychovat tohleto děvče, aby se přestalo chovat jako kluk. Áno, a to je potom naozaj, že tá ťažoba na tých rodičoch, že oni s tým ako keby že nespravia, že je to naozaj len to ďalšie, že oni, jednak tá frustrácia, ak tam má niekto ADHD, tak naozaj nedokážu sa seba regulovať, nevedia ani tie deti, tým, že sami ako keby nemajú tú emočnú reguláciu, tak počujú krik niekde a že dieťa ide do emócií a nevedia sa častokrát postarať, ani to neučili. Chvála Bohu, teraz to rodičovstvo sa posúva, ale neučili ich na to, že ako zregulovať najprv seba. Čiže ani tie deti sa to nemajú odkiaľ naučiť, pretože častokrát to pri tých rodičoch nevidia. Alebo pri tom jednom rodičovi, ktorý je taký možno výraznejší v tomto, a keď je to mamina, tak naozaj tá, že ktorá je stále pri nich, čiže ona vybuchne, že ide sa do hádky a to dieťa nemá kde získať, že áno, že ako sa môžem ja skľudniť, ako môžem s tým niečo robiť a plus teda, že to je niečo, že čo by mu pomohlo tomu dieťaťu niekde na tom spektre a na druhej strane, že mne sa páči, profesor Russell Barkley ako hovorí, že ono to nie je o tom, že aj skúšali vlastne všelijaké také, že sociálne programy pre tieto detičky a že ako sa naučiť správať v spoločnosti a tak ďalej. A oni sú nefunkčné, pretože tie deti veľmi dobre vedia, ako sa majú správať. Že it's not about knowledge, it is about using what you know. Že je to o tom, že použiť to, čo vieme, že tam je problém, tam nie je s informáciami problém, že keď ich teraz budeme edukovať, nie, keď sa opýtate, to dieťa presne vie, ako by sa malo správať, teda záleží na tom, v akej situácii, ale vie, nemá utekať, nemá loziť na stromy, nemá toto robiť, nemá skúšať, má si dávať pozor, no, ale to vôbec nefunguje, takže tá frustrácia tých rodičov aj toho dieťaťa je potom stále zvyšujúca, čo zase vplýva na tie prejavy ADHD. Tým, že je dieťa v menšom bezpečí, tak automaticky tie prejavy sú náročnejšie. Na to si teda opravdu vzpomínám, na tyhle ty rozhovory typu, tak si to zopakujeme. Jak se máš chovat, co se má, co se nemá. A já jsem to opakovala, protože jsem byla poměrně chytrý děvčátko, což bylo oceňováno. Takže o to, jak říkáte, o to větší frustrace nastávala i na straně rodičů, prarodičů, i na straně mojí. Že přesto, že jsme si to řekli, přesto, že jsme si to 3krát zopakovali, tak to jakoby nešlo. Tak ten mozek, tak jako si vždycky jsem si říkala, že mě jako zradí to co jsem si dopředu prostě, co jsem potvrdila nebo slíbila, tak jako by to nešlo. A v každé té chvíli, kdy člověk dělal tu věc, kterou neměl, tak už při ní vlastně věděl racionálně, že to je špatně, že dneska už tomu taky rozumím jinak, že za to může nejspíš ten charakter té impulzivity, že je to opravdu jako něco, kdy ten impuls přichází a nejde zastavit. Ale v té situaci to jsou opravdu jako bolestivý zážitky, kdy vlastně kradu žvíkačky v obchodě, přestože vím, že se to nedělá. Připadám si u toho jako vlastně úplně nejhorší člověk na světě, protože jsem z rodiny, kde se jako neadoruje zabírání majetku. Nebo institucím. I takové rodiny jsou, kdy se řekne, my to tady budeme osvobozovat, to zboží, ale z takové rodiny jsem nebyla. Ale z takové rodiny jsem nebyla a tím pádem člověk vlastně u každé té události, kdy převládne ta impulzivita, tak jak říkáte, vlastně ví už někdy při tom, kdy se to děje, že to je špatně. A ta základní pro mě zpětná vazba jako na sebe samou byla vždycky, musíš se snažit být jako dobrým člověkem. Nejseš dobrý člověk. Což potom třeba v dospělosti vedlo až k tomu, že jsem si vybírala povolání,
Na základě toho, jak jsou jako prospěšný pro společnost, abych jako dokázala, že jsem dobrý člověk, tak přestože bych nejradši dělala umění, k čemuž naštěstí jsem se nakonec dostala, tak jsem ale léta byla humanitární pracovnicí, abych jako prokázala, že jsem dobrý člověk. A dneska vidím, že to opravdu mohlo začít už takhle brzo, kvůli mým jako impulzivním reakcím, které vyvolávaly tuhletu zpětnou vazbu. Ťažko sa to počúva, aj keď sa hovorí, že o tom dare, tak niekedy, že to ADHD je niekde, že dar pre spoločnosť, aj to sú práve niekde ľudia aktivisti, alebo ktorí sú kreatívni, ale trpia sami. A že áno, tá spoločnosť z nich profituje aj možno z tých vecí, ktoré vynájdú a tak ďalej, ako sa vedia snažiť a aký vedia sa rozdať niekedy pre tých druhých práve pre takýto pocit a že pre spoločnosť je to dobré, ale že kde to je nevyrovnané, áno, že kde ja sa potrebujem to vyvážiť, potrebujem sa postarať aj o seba, aj o tú spoločnosť. Takže áno, pre spoločnosť to môže byť niekde väčší prínos ako pre toho človeka. No a ještě mě zaujalo, jak jste mluvila o té, jak to nazvala, taková největší zrada ADHD v rodině, je, že pokud, a děje se to často, tam to ADHD má víc lidí, tak vlastně najednou tam není nikdo, kdo by toho člověka, malýho člověka, bavíme se o malé holčičce, podržel a právě ukázal ten jiný styl a aby vůbec mohla nasát, jak se ty situace dají řešit klidně. V momentě, kdy je tam impulzivní otec, impulzivní matka, impulzivní dítě, tak vlastně ten kolotoč se najednou se to totálně zamotává a vlastně skoro to vypadá, že z toho není cesta ven, protože nemá kdo koho kotvit nebo nějak jako uklidňovat, nemá k tomu nikdo nástroje, jak by to zvládl. Tak tohle je jako, skoro mě napadá otázka, kdo by se měl vlastně začít léčit, když se přijde na takovouhle rodinnou konstelaci? U koho by to ideálně mělo začít? Protože začíná to často u toho dítěte. Máme dítě s ADHD, jdeme léčit dítě. Vždycky v okolí je niekto, kto pomôže tomu dieťaťu práve niekde, že je tam taký nejaký vzor. No a pak v tom životě té dívenky přichází ten náctiletý čas. 6-7-ročné deti v družine sa dostanú k pornu. ADHD plus kombinácia hormónov, že to je smrteľná kombinácia, že prepady depresie, prepady idú do úzkosti. To je absolutní minový pole, bych to nazvala. A to je teda skvělý nápad, komiks a influencerky. Děkujeme všem, kdo nás sledujete a podporujete na herohero.co/klid v hlavě a forendors.cz/klid v hlavě. Díky vám totiž můžeme natáčet rozhovory s odborníky a zabývat se jinakostí mozku z různých úhlů pohledu. Třeba i toho vašeho. ADHD nejde, ADHD běží, zdraží mi ve věži šplouchá.